Janečeková Markíza, ja by som sa chcela spýtať teda, že či napríklad aj odmietate to, že by bolo to zadržanie pána Šureka a Čurilovcov včera účelové, keď teraz ide pred súd kauza Očistec. Ja som nevidel ani nepozerám, ani som nevidel žiadne záznamy z toho, ako včera prebiehala tá policajná akcia. Opakujem, my sme nemali možnosť sa ešte oboznámiť ani s uznesením, ktoré vy už v médiách dávno máte, len teraz neviem, že čo je účelové, čo je na tomto účelové. Akému účelu má toto slúžiť, alebo akému účelu má slúžiť to, že podľa všetkého sa dalo dohromady obrovské množstvo dôkazov, ktoré potvrdzujú, ako pracovali Čurilovci a prokurátori so svedkami, ako sa falšovali svedecké výpovede, ako sa pripravovali svedecké výpovede, ako sa vydierali obvinení, aby sa priznávali k rôznej trestnej činnosti, ako sa narábalo s ľuďmi, ktorí boli vo výkone väzby. Vy si nepamätáte, ja som to hovoril na tlačovej konferencii, keď bol Tibor vo väzbe, tak list od rodiny mu nedoručili do výkonu väzby. To bol list, ktorý sa týkal Vianoc. Si predstavte, že sedíte na Vianoce vo výkone väzby, rodina vám napíše povzbudzujúci list, tak vám ho nedoručia úmyselne, ale za to mu doručili list od nejakého väzňa, alebo neviem od koho, ktorý sa mu vyhrážal v tomto liste presne na Vianoce. To sú fašistické metódy. Čo to má spoločné toto s Očistcom? Opakujem, Očistec je v štádiu ukončenia prípravného konania, ešte len ide niekde na nejaké pojednávanie niekedy. Prosím? Vytýčené. Je vytýčené, hovorím, že ide to na nejaké pojednávanie v nejakom termíne, ale čo na tomto chcete zmeniť? Pani redaktorka, vám nevadí, že ukradli 18 miliónov? Počujete ma, veď on sa k tomu priznal. On sa priznal, že sme ukradli 18 miliónov na DPH-čke. A potom samozrejme si podelili tie peniaze medzi sebou. A my opakujeme, kde tu je aká korupcia? Veď to bol vyslovene útok na politickú reprezentáciu v tom čase, ktorá bola v opozícii. A neviem, ja iba čítam v novinách, tak sa mi zdá, že to uznesenie, ktoré vraj má 133 strán, musí asi obsahovať celý rad vážnych dôkazov, pretože neverím, že by do tohto išli vyšetrovatelia bez toho, aby to nemali dobre pripravené, túto akciu, ktorú teraz urobili. Tak čo zase teraz ako idete vymýšľať, že vlastne my nemôžeme urobiť nič, lebo čokoľvek urobíme, tak akože je v náš prospech. Nemôžeme nič. Všetko sú fajn chlapci, nádherní, Čurilovci, Lipšicovci a neviem, kto tam všetko sedel a sedí, a Šurekovci a Repovci a ďalší. Nebláznite. Ani sa neopovažujte to spájať. To je presne to isté. Ako vôbec na to mohol niekto prísť, že včera došlo k policajnej akcii okamžite prstom na Fica, na Tibora a na nás. Veď v nedeľu na ne ukázali prstom. To vy ste schopná napísať z nedele do útorka do rána 133 strán uznesenia, vrátane všetkých dôkazov. Viete, čo to je? Ja si viem predstaviť, že museli robiť podľa všetkého prepisy, nejakých záznamov museli robiť so svedeckými výpovedami. To je ročná, dvojročná robota. Preto sme povedali, že musíme dnes tlačovú konferenciu urobiť, aby sme to úplne oddelili, úplne niečo iné. Ale toto by vás naozaj mohlo zaujímať, ale vás to nezaujíma. Ja, ale to v tomto prípade, či teda nie je lepšie namiesto tlačovej konferencie nechať teda pracovať policajnú inšpekciu, lebo konec koncov, keď má ísť aj teraz kauza napríklad Očistec, ktorá je v tom uznesení tiež spomínaná, je tam pán Gašpar obžalovaný a má dôjsť k nejakému teda súdnemu pojednávaniu, že či je dobré a správne robiť verejné tlačovky, keď teda na tom má pracovať policajná inšpekcia. Ale ak máme k dispozícii podklady, ktoré hovoria, pretože ako sme sa my dostali k tejto téme? No, dostali sme sa tejto téme tak, lebo bola zmanipulovaná jedna nahrávka, túto nahrávku manipuloval kajúcný Ľudovít Mako. A my sme sa pokúšali tú nahrávku získať normálnou legálnou cestou. Advokát Marek Para opakovane žiadal o vydanie tejto nahrávky a zrazu dostal teraz v decembri, či v januári 26 a decembri 25 list, že sorry, prepáčte, ale ten celý spis je skartovaný, vrátane nahrávky, nedostanete nič. A to nás teda vedlo, že pozor, tu je nejaký problém. A sme sa vrátili naspäť a z tohto vypadlo. Čiže akože mám byť ticho, že 18 miliónov odpustili? A komu to mám povedať? A kto to má povedať? Ako sa má verejnosť o tomto dozvedieť? Vy ste vedeli o tom rozhodnutí z 3. novembra 2023, že Šurek, ktorý je teraz zadržaný, takto rozhodol?
My sme tiež nevedeli, že to bolo takéto rozhodnutie. Až keď sme sa začali s tom znovu vracať naspäť. A kto to má tej verejnosti povedať, pani redaktorka? Veď vy to nepoviete. Ale veď o to práve ide, ak policajná inšpekcia má uznesenie, ktorým ide teraz pracovať, tak prečo vlastne hovoriť, že potom ako si človek nemá myslieť, že je tam nejaký politický vplyv, pokiaľ je nejaké uznesenie, ktoré vytvorí policajná inšpekcia a potom na vašej tlačovej konferencii v podstate počuje tie isté veci, že aby to teda, že či odmietate naozaj tú účelovosť, že... Pani redaktorka, my vôbec nehovoríme o uznesení ze včerajška. Toto nemá ze včerajškom absolútne nič spoločné. Preto toto hovoríme... Sa tam prelínajú, keď aspoň to... V čom sa prelína? V ničom, absolútne v ničom. Toto je úplne iný dej. My len poukazujeme na to, že generálny prokurátor sa bude musieť vysporiadať s našim trestným oznámením, na základe ktorého si myslíme, že pán Šurek sa dopustil zneužívania právomoci verejného činiteľa, lebo Ľudovitovi Makovi dal výhodu, na ktorú Mako nemal nárok, lebo Mako neurobil nič pre odhalenie korupcie a ďalších zločinov. Mako len svedčil proti politickej opozícii v roku 20 až 23. A vy nemôžete zakrývať len preto, lebo samozrejme ste asi volička progresívneho Slovenska. Ježiš, len nech sa o tom teraz nerozpráva. Už nám s tým dajte pokoj. 18 miliónov eur. Viete, čo je to 18 miliónov eur ukradnúť? A on povie ten prokurátor, špeciálnej prokurátori, že nič. Ľudko, Lajo, či ako volať, Lajo, v pohode. 18 miliónov, to je nič, to takto zahrabeme. Aj to zahrabal. 3.11.2020, kto má o tom rozprávať, keď nie my? Kto to má rozprávať? Vy to nepoviete. Budete zatajovať do poslednej chvíle všetko, čo sa týka Čurilovcov. Ale ak chceš, jasné. Ja som zachytil vo vašej otázke taký pojem, že účelové trestné stíhanie, ktoré má byť to včerajšie vo vzťahu k Čurilovcom. No, či tam je účelovosť, či odmietate... Aká účelovosť? Aká účelovosť? Viete, prednedávnom bolo správoplatnené obvinenie Ďurku, Čurilu a Šureka, tie isté persóny, za to, že viedli účelovo technický spis a manipulovali dôkazy súvisiace aj s kauzou očistec, ale aj s inými kauzami. Takýto cirkus ste nerobili. Včera robili tlačovky opozičnej strany. Nezachytil som, že by ste sa čo len raz opýtali. Nebolo by lepšie, pani z opozície, nenechajte to na úrad inšpekčnej služby. Veď oni to riadne vyšetria a keď bude výsledok, tak potom to komentujte politicky. Toto nezaznelo. Nám tu vytýkate, vráť mi prosím ťa ešte raz ten graf. Tam vľavo je súmrak. Tam sú všetky tieto tri osoby, ktoré tu stoja, ktoré boli dotknuté svedectvom tohto kajúcníka. Práve o tom hovorím. Prečo by sme o tom nemali rozprávať? Aký je dôvod to, aby sme o tom nemali rozprávať? Vy o tom píšete. Vy ste 5. novembra zverejnili celé uznesenie o očistci, ktoré má menej strán než toto uznesenie, a kde ste sa vedeli dočítať, aké sú dôkazy proti mne a tejto skupine. A teraz sa tiež viete dočítať, lebo to uznesenie máte, aké dôkazy sú proti Čurilovcom. Tak to porovnajte a napíšte o tom kvalifikovaný článok. A dajte verejnosti na vedomie, ako to je s tou dôkaznou situáciou v očistci a ako to je tu. A ja som vám už povedal niekoľkokrát a zopakujem to. Keď sme primali novelu trestného zákona a opozícia kričala, že to je pre Gašpara, mne novela doteraz nejakým spôsobom v tejto kauze nepomohla. Opakujem to už x-krát. Keď sme robili novelu o kajúcníkovi, som vysvetlil, že toto nie je potrebné pre očistec, lebo máme iné dôkazy, s ktorými sme si istí, že prejdeme pri očistci tak, ako si to my predstavujeme z hľadiska našej obhajoby. Ale viete, prečo stíhali Mareka Paru? Aj na základe tejto výpovede? Pretože sa Čurilovci bavia u seba v kancelárii, my musíme Mareka Paru, Roberta Kaliňáka odstrániť z obhajoby, z môjho práva na spravodlivý proces, teda z mojej obhajoby, lebo nám robí škodnú. Toto vás vôbec nezaujíma. Toto sú veci, ktoré už sme zverejňovali, o ktorých sme rozprávali a tie sú vám akože do vetra. O tom vôbec nepíšete, ale hľadáte účelovosť v stíhaní Čurilovcov. V 4. stíhaní už to potvrdil pri prvej kauze aj Mestský súd, že sú dôvodne stíhaní a že sú tam dôkazy o ich trestnej činnosti. Dokedy bude ten dážnik nad Čurilovcami tej elity v úvodzovkách, že toto sa nesmieme dotknúť. Prepáčte ešte jednu vetu a už nechám slovo Robovi Kaliňákovi, ale v zásade, keď hovoríme o Čurilovcoch, tak hovoríte, nechajte, ešte to žiaden súd nerozhodol, že by niečo manipulovali. Dobre, tak fajn, tak nech teda vyšetruje inšpekcia. Keď ich teraz obviní inšpekcia, ako ste si to vôbec dovolili?
Aké vy vôbec máte právo konať voči Čurilovcom, keď toto sú tí najmorálnejší a najetickejší, ktorí... Ale to nikto teraz netvrdí. No nie, vy hovoríte, vy ste povedali v otázke, že to ich stíhanie vidíte ako účelové v súvislosti s kauzou Očistec. Ja sa iba opýtala. No, To bola otázka, to nebolo moje tvrdenie. Pani rektorka, viete, však to je v poriadku. Máte právo na otázky, vy sa pýtate a ja vám odpovedám. V tomto prípade, že nie. Lebo ako vidíte, nejako to spolu nesúvisí. A možno práve preto, že keby sme boli bývali, vedeli a to nejako ovplyvnili, no tak si počkáme. Alebo to urobíme inokedy. Lebo ako qui bono, vždy. V čí prospech bola tá tlačovka, ak by som mal vedieť, že budú za chvíľu stíhaní? No v ničí. To je rozhodujúce. A po druhé sa nám tu, lebo to je informačná, lebo sa bavíme tu o tom, čo urobil prokurátor Šurek, mimo toho, čo je momentálne obvinený, že vlastne nechal 18 miliónov odísť pre nulový výber. To znamená, v tom uznesení nehovorí pravdu. A teraz je otázka, že bolo dôležité zistiť, kde skončilo tých 18 miliónov eur. Lebo to bolo vlastne z daní občanov, aj z vašich daní. A rozšíril sa nám tu taký nešvár. Už tu sledujem posledné 3-4 tlačové konferencie, že keď ide o jednu stranu, tak je to v poriadku, a keď je to o druhú stranu, tak nie je v poriadku. Robili ste reportáž o tom, ako zatýkajú Tibora Gašpara? Robili. Prečo ste vtedy nekričali? No ale nerobte tlačovky, pani Remišová, neškrtajte Pexeso, lebo ešte nie sú odsúdení. Nikto ešte nič nepovedal, že niečo urobili. Čiže vtedy sa také nekonalo, alebo že by ste nemali moju fotku? Alebo nevysielali ste, keď ma brali do väzby? Vysielali. Aj s komentárom, že som vlastne zločinecká skupina, ktorá chcela ubližiť pánovi Kiskovi, keď krivo ho obvinila, že je daňový podvodník, aj keď teda sa ukázalo, že to je pravda. Čiže ten dvojitý meter, ktorý sa používa pri tých otázkach, je jasný. Čiže na vašu otázku nie, nebolo to účelové, pretože nikto z nás o tom nevedel. Ale to, že musíme informovať, pretože tie veci za nás nikto iný neurobí, to je fakt. A to je fakt, že tí ľudia kryli všetky rozhodnutia v súvislosti s covidom. Koľko bolo trestných oznámení za zneužívanie právomoci, za nákupy predražených rúšok a všetky tieto veci? Všetky veci utopili. Pretože to je zorganizované, že my chránime len jednu stranu. A v tom je celý problém. Nie je na mieste sa na to naozaj pýtať, keď ale teraz hovoríme o kauzách, kde sú vaše mená, kde figurujú vaše mená. Práve preto som sa pýtala, že či odmietate tú politizáciu a účelovosť. A to je rozdiel vlastne pri iných tlačoch. Ja vám to ešte doplním v jednej veci. Z toho, čo som sa zatiaľ dočítal o tom uznesení, je tam 10 skutkov, 9 sa vôbec netýka kauzy Očistec. Včera ste všetci písali, že to je kauza len o očistci. Čakám, že urobíte opravy a napíšete, že teda áno, nie je to až tak o očistci, ako sa všetci tu rozplývali a rozprávali o tom, lebo si to Gašpar objednal. 9 má to byť prípadu okolo skupiny Takáčovcov, jeden má súvisieť s očistcom. Takže chcel by som, keby ste nič len objektívnu informáciu priniesli, aby ste konečne začali o tom písať takým spôsobom, aby to bolo pochopiteľné, aby aj nestranný divák dostal akú informáciu, alebo ten, čo príjma vaše informácie, že sa snažíte o objektivitu. Toto tu určite nie je. A posledná poznámka. My dnes v podstate ako keby svojím spôsobom útočíme aj na pána Máka, že? Je to tak? No, hovoríme, že dostal nezákonnú benefit, chceme obnovu konania a tak ďalej. Z toho, čo napísané bolo zatiaľ vo verejnosti o tom uznesení, je, že sú tu nejaké informácie o tom, že Mako mohol otočiť. A aký by malo zmysel, ak teda Mako otočil, a teraz možno rozpráva úplne niečo iné, že my na ňo túto útočíme. To mi vysvetlíte, akú to má logiku a potom pochopím, že táto tlačovka je účelová. Nie je účelová. Reaguje na to, čo ste tu včera poprinášali, pretože my sme v nedeľu urobili bez toho, že by sme mali nejakú vedomosť o tom, čo sa udeje v útorok. A preto na to reagujeme, lebo je to nezmysel. To spájanie s nedeľou a s tým, čo túto kauzu predstavujeme, absolútne vylučujeme.